Čo sa mi stalo? Všetko ma tak bolí. Asi mám otras mozgu a zlomenú nohu mám určite. Hej, toto sa nezdá byť moc dobre. Určite mám zlomenú nohu. A nikto nič? Ale ani barle nemám. Au. Ale nikto ma nemôže voziť. Ale ja neviem ako čo. Ja neviem, nemám ani barlu. Musím si to tu asi nájsť. Toto aj tak nie je. Potrebujem nejakú barvu. Hej, ale ja musím tak pomalšie chodiť iba. A nemôžem bežať, že vraj. Ale mám zlomenú nohu proste. A že nemôžem ani na auto ísť. Au, moja noha. Musím si proste nejaký dom nájsť, lebo hej, sme v New Yorku a proste počkať, môj apartmán. Musím si rýchlo nájsť apartmán, lebo tu umrem asi. Všetko ma tak bolí. Že mám sa liečiť a mám ísť rýchlo do postele, aby sa mi tá noha mohla proste vyliečiť. Čo je za... Hej, toto je najhoršia dovolenka na svete. Au, to ma ale boli. Idem si zdriemnúť, ale musím si to aj okno zavrieť. Mi. No tak sa mi dobre spalo. Ale že sa mám liečiť normálne. Normálne sa mám proste že liečiť a niečo si mám proste púšťať a že aj na gauči môžem ležať. Ale najlepšie by bol... Prosím, dobrý deň, áno. Potrebujeme, chceli sme vám povedať, že už môžete normálne chodiť, ale pozor, nebežajte, dobre? Už to máte vyliečené, sme zistili. Len musíte ísť dneska na kontrolu. Dobre. Tak dovidenia. Nejaký divný typek mi teraz volal. Že mám ísť na kontrolu, aj keď ešte len dneska som prišiel. Ešte som dneska prišla, proste mám ísť na kontrolu a ešte nemám tu nemoc, mám tu nemocnicu celkovo ďaleko. Mám si zavolať taxíka? Hej, to je škoda, nie je tu taxík, hlavne, že je tu polícia. Jau, ja ani nemôžeme bežať, takže na hovno a pozia. Mám túto nohu zlomenú, tak by som akože vlastne ako mohla ísť. Ale viete čo, poďme na motorke, tam nemusím nič robiť s tým. Ideme na motorke. Proste ešte aj v tejto uniforme som. Proste na motorke. Ideme si tam rýchlo 55, lebo ja chcem byť vyliečený, ja nechcem byť v New Yorku, proste ale v nemocnici. Za chvíľu. Ježiši, to sa mi tak zlekáruje. Takže som si nezlomil nič. Mám ísť sám, ale na kontrolu, lebo to nikto asi nie je. Mám si aj lieky zobrať. Ale tu mám ísť na kontrolu. Čo je toto? Maga. Tak tam nejdem asi. Jak sa to robí proste, lebo
neviem, proste sa tam... Ale mňa tam nedalo. Aha, to má ovnosti. Kde to je? Miro też nie mam zlomenej nohy, ale môžem bežať. Nemám zlomenú nohu, takže môžem ale... nemôžem ale ešte bežať. To ale týždeň, okej. A za toto asi musíme ísť priletieť ku Brookhaven, lebo to nevyzerá byť moc dobre. Vlastne už je to ako 6 dní, zajtra je 7. Si môžem zbraviť veci a tým ináč, ja som sa presťahoval do takej inej zóny New Yorka, kde to vyzerá ako Brookhaven. Akože to je úplne všetko vymyslené. A keď chcete, tak ja tu zapnem proste, že čo? To nič nehovorí. Takže ideme. Tak. Zajtra odlítame. Čo? Áno, prosím. Prosím vás, za 2 hodiny odlítate, pretože naše lietadlo nás troška ide skôr, pretože niektorí bohatí chcú ísť skôr dnes. Aha, dobre. Dovidenia, Aha, takže sa musím ísť rýchlo spaviť. Bude mi chýbať tento pekný apartman. Tak, už to mám. Ale to aj skončíme. Ale nemôžem ale bežať. To bolí strašne. Ideme na Brookhaven Airport. Tak, ideme. Tak. To bola moja najhoršia dovolenka na svete. No toto video môžeme aj skončiť. Keď sa vám toto video ľúbilo, zanechte like, odber a čus!